Ahojte, vítajte u mojho prvého videa, ktoré sa volá Pripravte sa na speč Vankúšov, ja som Sima a nikdy to nerobte naozaj, neviete, čo sa vášmu kamarátovi môže stať. A toto bolo také malé upozornenie, papa! Keby niečo, toto bola iba prvá časť tohto dielu, my sa zase ozvieme, papa. Druhá časť tohto dielu je, že budem musieť Ninku hľadať. A ja som bola preč a ja teda neviem vôbec, kde sa schováva, tak to tu nejako pokúsime prehľadať. A nemusí byť iba v tejto izbe. Keď budem hľadať v tejto izbe, budem natáčať. Ale keď budem niekde inde, tak vám to stopnem. Tak ja idem inde hľadať a papa zatal. Inde než v tejto miestnosti som ju nenašla, tak teraz idem hľadať v tejto miestnosti. Toto. Nikdy ma nenájdeš. Už som tu niečo počula. To není, ty vole. Už aké si gačky. A tu je. Našla som ju. A teraz sa s vami lúčime a ďakujeme za pozornosť. Pa, pa.